Pozval som všetkých mojich bratov a obyvateľov Greča a okolia. Prišli mnohí napriek studenej zime. Keď som prišiel na miesto, moje srdce naplnila neopísateľná radosť, vidiac, že všetko je pripravené a dokonalé. Boli tu vôl a osol, ktorí sa rozvážne obzerali okolo. Boli tam aj jasle plné slamy, aby prijali a ohriali dieťa. Môj priateľ Ján videl skutočné dieťatko z mäsa a kosti, spokojne odpočívať v mojom náručí. Bratia a obyvatelia, zvieratá a celá príroda okolo boli svedkami radosného ticha a boli preniknutí veľkým údivom. Rozprávalo sa aj o zázrakoch, ktoré sa následne udiali, ako napríklad o slame z jasiel, ktorá bola použitá na zázračné uzdravenie zvierat z chorôb a pre oddialenie moru. V skutočnosti, priatelia, poviem vám, nezáleží na detailoch tej, ktorá bola nocou noci. Nezáleží ani na tom, že som sa stal svätým a všade známym. Dôležité je len to, aby sa k vám a k celému svetu dostalo moje posolstvo lásky a pokoja. Najdôležitejšie je, že počnúc touto nocou, práve pre pripomenutie si narodenia Ježiša, sa zrodila tradícia zhotovovania Betlehemov, okolo ktorých sa schádza celá rodina a kde nachádza pokoj srdca. Požehnané Vianoce vám všetkým.